parlamente vypukla ostrá politická konfrontácia. Rokovanie o návrhu zmien pri voľbe zo zahraničia z dielne Smeru muselo byť prerušené po napätej situácii priamo v rokovacej sále. K incidentu došlo počas vystúpenia podpredsedu parlamentu Tibora Gašpara. Poslanci opozičného Progresívneho Slovenska totiž priniesli do pléna hárky s podpismi pod petíciu proti obmedzeniu volieb zo zahraničia. Predsedajúci schôdze Andrej Danko následne zakročil a šéfku poslaneckého klubu PS Zuzanu Mesterovú vykázal zo sály. Danko opozícii vyčítal, že narúša rokovanie a do parlamentu vniesla nepovolené vizuálne pomôcky. Samotný Tibor Gašpar vo svojom vystúpení zdôrazňoval, že cieľom novely nie je zrušiť voľbu zo zahraničia, ale zmeniť jej spôsob. Doteraz sme volili prostredníctvom korešpondenčných lístkov poštou. My navrhujeme voľbu, ktorá bude prebiehať na našich zastupiteľstvách, uviedol. Podľa Gašpara sa súčasný systém hlasovania poštou ukazuje ako nespoľahlivý. Poukázal na to, že niektoré obálky z parlamentných volieb z roku 2023 stále prichádzajú na Slovensko. Voľba poštou nespĺňa podmienku priamosti a tajnosti volieb, tvrdí Gašpar. Zároveň spochybnil aj bezpečnosť celého procesu. Neviete s istotou zaručiť, do akej miery korešpondenčný lístok vkladá do obálky a vyjadruje názor tá osoba, ktorá je evidovaná ako volič, povedal. Opozícia však návrh dlhodobo ostro kritizuje a označuje ho za snahu obmedziť hlasovanie Slovákov žijúcich v zahraničí. Gašpar tvrdí, že pre správanie opozície mal problém dokončiť svoje vystúpenie v pléne. Moje základné právo, politické právo vystúpiť v parlamente bolo narušené, uviedol. Tvrdí, že Mesterová narúšala priebeh schôdze vykrikovaním. Tie papiere, to je len ďalší bonus k tomu, čo všetko sa ešte tu chystalo, doplnil na záver.